Takže zdravím všetkých zdravím vás, moje meno je Sepkeska a toto bude teda nové video z novej série zo serveru Oldcraft. Hneď všetko vysvetlím, toto bude taký prvý diel a také predstavenie by sa dalo povedať. Vlastne server Oldcraft je server, ktorý založil Semi, jeho kanál bude v popise. A je to server, Semi chcel vlastne urobiť taký projekt, založil ho spoločne s Rencim. A mi chcel robiť taký projekt proste, že určite viete čo je Mainuj a čo bolo Mainuj a no tak, čiže sa mi chcel spraviť taký Mainuj, by sa dalo povedať, server proste a chcel vrátiť tie dobré časy, ktoré boli proste dobré časy youtuberov, ktorí ešte teraz boli a vtedy tí youtuberi neboli takí známi a hrajú tu teda takí neznámejší youtuberi, aby sa mohli zviditeľniť, aby sme si tu mohli zahrať a som ich chcel teda tie dobré časy vrátiť späť a ja som vždycky na takomto serveri chcel byť, takže som veľmi rád, že tu môžem byť a strašne sa mi mu ďakujem, takže ak toto kúkaš, tak strašne ti ďakujem, že môžem byť na tomto serveri, takže vážim si to a tak. A teda neviem čo viac by som povedal k tomuto, je to proste taký server, hrá tu dosť veľa ľudí, no teraz momentálne je večer, je asi 9 hodín a hrá tu Ferry, Semi, The Flowy a Valec. Pozdravte do videa. OK, napísali sme a toto bude teda prvý diel, Ferry nás zdraví. Dobre, takže tak. Ahoj, Semi vás zdraví, takže tak a budem veľmi rád, tak teda podporiť Semiho a my by sme teda, ja som si tu urobil také základy, by sa dalo povedať. Je to Semiho super nápad, že chcel proste vrátiť staré časy a práve neviem, čo tu robí tento creeper, vypadne preč. Oj. Nevadí, vybuchol tu, ale nemám tu nejakú dieru. Dobre, takže proste, že Semi mal takýto skvelý nápad, že chcel proste založiť tento server, je to super. A ja už by som sa teda venoval tomu hraniu a urobil som si tu také základy. Niečo mi hráči dali, Prapatrik mi dal 40 stejkov alebo 35, tak nejak. Ďakujem im za nejaké tie základné veci. Brachano mi dal Junglewood a tieto ostatné všetky veci som si urobil sám a na tomto serveri hrám od dneska asi od 7. A už celkom dosť dlho tu hrám a akože dosť dlho. Teraz som dneska ma prijali na ten server Semi a som za to veľmi rád, ešte raz hovorím. A teda od dneska som si vybral miesto na dom, inak Dinmapa bude v popise, takže určite sledujte Dinmapu. Ja teda bývam blízko Brachaneta, čo má nick Jožo Kiska. A bývam tak dole, Sepkoli 1, 2, 3, 4, 5, 6 je môj nick v Minecrafte a určite nás tam sledujte na Dinmape. Hrá tam teda veľa rôznych hráčov a tak, takže poďme sa pustiť do hry. Mám tu teda tie zásoby, ako som už hovoril a v dnešnom dieli to bude také, že proste začíname a také začiatky, hej. Takže ja mám dosť málo koblu, takže by som mohol trošku naťažiť, keďže mám tu také základy, hej. Že nepotrebujem teraz ani až tak veľa tých vzácnych vecí, ale potrebujem základy. A hlavne vám poviem aj proste také základné informácie, ako by som to chcel stavať, čo by som chcel stavať a tak, takže toto si vykopeme. To by nám mohlo stačiť, ešte toto. Nechcem nejak veľa koblu, teraz nepotrebujem. Ale proste potrebujem nejaký kobl. A to som chcel povedať, že ja by som chcel vlastne urobiť taký hrad. A určite ste pozreli od niekoho Mainuj sériu, či už od Goga, či od Minecrafta, či od Nosika, alebo od niekoho. A ja to mám teda na taký tip, neviem vlastne ani koho je to tip. Ja som napísal, že to chcem robiť podľa Jokera, ale už som sa rozhodol, že nebudem to robiť proste podľa svojho nápadu. A tuto mám taký domček, ale to je iba na to, aby som si tu skladoval suroviny na taký začiatok, ale tuto proste bude, tuto hore pôjdu tak hore hradby a tuto budú hradby a nejaké vežičky v budúcnosti a v ďalších dieloch by som to chcel zlepšiť. A inak na tomto serveri budem tak natáčať tak 3-krát do týždňa, 2-krát, pretože to ma to baví teraz, aj keď som iba začal dnes a je to super a chcel by som natáčať tak častejšie z tohto serveru. Takže
Čo tu je? Máme tu stone a ja by som mohla ešte vypiec trošku cobblestone, aby sme mali na tie hradby. Potom ďalšia vec, čo by som mohol spraviť, mohol by som, neviem či máme koulu, neviem či máme, my sme veľa vypekali vlastne, veľa som vypekal, takže je dosť možné, že nemáme moc veľa koulu. Jak sa to robí, bože, ja som hlúpy. Takto a takto. Máme 23 koulu. Styky si zoberieme a ďalej tuto. Tuto máme stone, ktorý si zoberieme taktiež. A potom si naťažíme ešte niekedy viac toho koblu. A už sa nám bude stmievať teda. A na tej dinmapke máte všetky informácie o všetkých nás youtuberov, čo tam hráme. Sú takí neznámejší a sú tu teda rôzni hráči. Teraz furt tu je Flowey, Valec a Semi a Ferry. Takže tak, zoberieme si ďalšie toto a vykraftíme si spolu ďalšie stone bricky alebo kamenné tehly po slovensky. Vykraftíme to, koľko ešte? Ešte pár toho, dosť nám z toho vyjde, dúfam. Dobre, neviem koľko nám vyjde. 28 toho, to je celkom slušné. A toto keď takto dáme, tak nám vyjde, že budeme mať, áno, ešte 4 a takto. Super, čiže máme 28 tohto. Sticky, tuto mám teda tie uložené veci a toto moc nepotrebujem. Leather, tieto veci nejak extrémne nepotrebujem. Mám dosť dreva teda, o drevo sa nemusím bať, vlastne to som využil iba na podlahu, budem to využívať na rôzne nástroje. Tuto sa mi toto pečie. A tak, do čestky si teraz dám wooden, toto nepotrebujem, toto tiež nepotrebujem, ale zatiaľ nepotrebujem to jedlo vypekať. Toto taktiež asi nepotrebujem. Toto tiež nie, cooked mutton. Toto asi potrebujem, ale teraz momentálne nie, lebo nie som ale som celkom hladný. Mám tu dve dvere, posteľ, inak posteľ som si ešte neumiestnil, takže počkajte. Niekam sa mi môžeme dať, ale to v budúcnosti asi budeme meniť. Aj tak na čo teraz spať, keď nikto asi nepôjde spať, to je jedno. Takže tak a potom ešte, a čo som to chcel tuto dať, zbytočné veci, styky asi nepotrebujeme tiež. Tieto surové mäso a kožu tiež nepotrebujeme. Ďalšie surové mäso, super. Máme tu torčky, síce ich máme menej. Zatiaľ tu mám jeden stone pickaxe, ale to zatiaľ stačí. To je celkom v pohode. Poďme sem. A niekde tu som urobil také menšie v úvodzovkách miny. V úvodzovkách, lebo vôbec ešte to nie sú miny, ale niekde by mohla byť jaskyňa, na ktorú by sme sa pripojili a tam by to mohlo byť, takže počkať. Poďme ešte trošku hĺbky, lebo potrebujem iron a také, ale to už bude na inej úrovni, teraz potrebujem hlavne tie základy. Tak, naťažíme si tento kabel. Furt tu je toto, neviem prečo. Osvetlím to tu, aby zase nebola tma. No a kopeme a dúfam, že nájdeme niečo iné okrem stoneu, ale to nám momentálne nejako neubráni. Takže čo ešte, čo tu je? Nič zaujímavého sme zatiaľ nenašli. Ale asi ani nenájdeme, proste ide o to, aby sme mali čo najviac z toho koblu, lebo toho potrebujeme veľa na tú výstavbu. Tak, asi pôjdem ešte nižšie v tom prípade, lebo toto nie je vôbec, ale môžu aj tu, inak aj tu môže byť železo. Ale kašľame na to teraz, pôjdem toto dať opekať. Creepery, kašľať na nich. Poďme sem, inak už som dosť hladný a nezobral som si jedlo a zobral, dobre, mám tu tie stejky od Patrika. Tak, zavrme za sebou dvere, najeme sa stejkov a čo ešte, počkajte, chcel som sa nájsť stejkov,
OK, máme plný hunger bar. Toto dáme sem. Opäť ďalšie dáme, opäť ďalšie vytvoríme. A potom by som asi ukončil diel, lebo nechcem ten prvý diel robiť nejaký extrémne dlhý. A tiež by ma zaujímalo, ako by som robil ďalšie diely proste dlhé. Takže tak, toto si necháme u seba a vyjde nám 20 toho, super. Inak, to dám všetko do jedného, super. Nemám tu ešte torčkové osvetlenie, tak počkajte, osvetlím si to tu, aby som tu... Potom tu budem mať aj okná asi, ale uvidí sa. Dobre, takto je to fajn, je to celkom pekne osvetlené. A teraz, čo som chcel dať, mám tu dve vlny, tie tiež nepotrebujem. Teraz toto nepotrebujem a... Tie stone bricky si teda dám sem do jedného, aby som potom v ďalšom dieli by som chcel, aby sme to stavali proste a dávali, takže tak dáme sem stone a nepotrebné veci, cobblestone a tak, takže to by bolo všetko pre toto video. Ak sa vám prvý diel z Oldcraftu páčil, určite nezabudnite dať like, podpor tvorca tohto serveru Semiho a Renciho a hlavne Semiho teda a počkajte, no takže tak to bolo asi všetko, môžete mi zanechať like a odber